Predstavte si, že máte všetko. Milujúceho manžela, krásne deti, stabilný život. A potom, v jedinom okamihu, sa táto dokonalá ilúzia začne rúcať. Čo by ste urobili, keby ste našli svojho partnera tam, kde by absolútne nemal byť? Emma čelila presne tejto dileme. Rozhodla sa sledovať svojho manžela a dúfala, že nájde jednoduché vysvetlenie. Namiesto toho však odhalila tajomstvo tak hlboké a temné, že navždy zmenilo nielen jej život, ale aj životy všetkých, ktorých milovala. Pripravte sa na príbeh, ktorý vás chytí za srdce a nepustí až do samého konca. Emma a Martin Novákovci boli stelesnením dokonalého páru. On, úspešný inžinier vo veľkej technologickej firme v Bratislave, bol inteligentný, charizmatický a oddaný otec. Ona, ekonómka, našla po boku muža, ktorý jej dal pocit bezpečia a lásky, po akom vždy túžila. Jej vlastná minulosť nebola jednoduchá. Vychovala ju babka, keďže jej rodičia tragicky zmizli počas túry vo Vysokých Tatrách, keď bola ešte dieťa. Pred Martinom mala za sebou bolestivý vzťah s Lukášom, z ktorého jej zostala najväčšia radosť života, dcéra Nina. Martin prijal Ninu za vlastnú a spolu mali ešte 2 synov, dvojičky Jakuba a Tomáša. Žili v priestrannom byte v Ružinove a zdalo sa, že ich šťastie nemôže nič ohroziť, až doteraz. Dnes ráno mal byť Martin doma s chorým Jakubom, no Emma ho práve zbadala v centre mesta, ďaleko od domova, kráčať s cieľom, ktorý nepoznala. Srdce jej búšilo v hrdle tak silno, až sa bála, že ho okoloidúci začujú. Preplietala sa davom na obchodnej ulici a snažila sa nestratiť z dohľadu postavu svojho manžela, alebo muža, ktorý vyzeral presne ako on. Džínsy, ktoré nikdy nenosil, kriklavé oranžové tričko, ktoré by si v živote neobliekol, a ošuchané tenisky namiesto elegantných kožených topánok. Všetko bolo zle. Martin bol pedant na svoj vzhľad, jeho štýl bol konzervatívny a elegantný. Tento muž bol jeho presný opak, no tvár, chôdza, spôsob, akým si prehrabol vlasy, to bol bez pochyby on. V hlave jej zneli slová kolegyne Zuzany. Videla som ho párkrát v jednej kaviarni v starom meste s nejakou blondínou. Povedala jej pred týždňom. Emma ju vtedy odbila s úsmevom. Považovala to za omyl. Zuzana bola voči mužom skeptická a v každom vzťahu videla potenciálnu katastrofu. Ale čo ak sa tentoraz nemýlila? Emma zrýchlila krok, pot jej stekal po chrbte napriek chladnému vetru. Musí zistiť, kam ide. Muž zabočil do úzkej uličky vedúcej k Michalskej bráne. Emma sa na chvíľu schovala za roh historickej budovy a opatrne vykukla. Zastal a pozrel sa na hodinky. Vyzeral unavene a strhane, na tvári mal jemné strnisko, čo bolo uvždy dokonale oholeného Martina nemysliteľné. Zhlboka sa nadýchla. Čo tu robí? Mal byť doma, starať sa o Jakuba, ktorý mal od rána vysokú horúčku. Nemohla si vziať voľno. V práci mala uzávierku a kontrolu z centrály. Martin sa ponúkol, že zostane doma a bude pracovať na diaľku. Neboj sa, miláčik, všetko zvládnem. Povedal jej ráno a dal jej pusu na čelo. Tá spomienka ju teraz pálila ako žeravý uhlík. Cítila sa zradená a zmetená zároveň. Ak by mal nejaké urgentné pracovné stretnutie, určite by jej zavolal. Povedal by jej, komu nechal choré dieťa. Nikdy by neriskoval zdravie svojich synov, miloval ich nadovšetko. Alebo to bola len ďalšia ilúzia, ktorej tak ochotne verila. Z myšlienok ju vytrhol pohyb. Muž sa opäť pohol a zamieril do modernej kaviarne so sklenenými stenami. Emma zaváhala. V jej vnútri sa rozputala búrka. Jedna časť jej kričala, aby sa otočila a išla preč, aby si neničila život a nechala veci tak. Druhá, silnejšia časť, ju nútila ísť ďalej. Musela poznať pravdu, akokoľvek by bola bolestivá. Spomenula si na babku, ktorá jej vždy hovorila: Emma, pred pravdou sa nikdy neschovávaj, skôr či neskôr ťa dobehne. S touto myšlienkou prešla cez cestu a ticho vošla do kaviarne. Zvuk zvončeka nad dverami jej pripadal ako poplašná siréna. Vôňa čerstvo mletej kávy a sladkého pečiva sa jej zdala dusivá. Rozhliadla sa a našla ho. Sedel pri stole v rohu, chrbtom k nej. A nebol sám. Oproti nemu sedela elegantná blondínka v drahom kostýme. Živo gestikulovala a niečomu s úsmevom rozprávala. Eme sa stiahol žalúdok, takže Zuzana mala pravdu. Rýchlo sa usadila za voľný stôl v najtmavšom kúte, čiastočne skrytá za veľkým kvetináčom s palmou. Objednala si minerálku, aj keď by si najradšej dala niečo silné. Ruky sa jej triasli tak, že ledva udržala jedálny lístok. Snažila sa sústrediť na dvojicu pri vzdialenom stole. Žena sa naklonila k nemu a položila mu ruku na rameno.
Bol to dôverný, upokojujúci dotyk. On sa na ňu vďačne usmial a prikryl jej dlaň svojou. V tom geste bolo toľko nehy, že Emu pichlo pri srdci. Žiarlivosť, ktorú nikdy predtým poriadne nepoznala, ju zaplavila ako jedovatá vlna. Kto je tá žena? Prečo sa na ňu jej manžel pozerá s takým výrazom? Bol to pohľad plný starostí, ale aj akejsi zvláštnej nádeje. Vôbec nerozumela tomu, čo vidí. Hovorili potichu a vážne, ich rozhovor nebol ani zďaleka laškovaním milencov. Vyzeralo to skôr ako vážna porada. Ale to nič nemenilo na fakte, že tu bol s ňou, zatiaľ čo klamal vlastnej žene. Myšlienky jej vírili v hlave. Spomenula si na ich prvé stretnutie. Bolo to pred takmer 10 rokmi. Vracala sa zo škôlky s malou Ninou a on ju oslovil na ulici. Bol nervózny a rozpačitý, čo bolo v kontraste s jeho sebavedomým vzhľadom. Povedal jej, že ju už niekoľko týždňov pozoruje z okna kaviarne, kde zvykol večerať a že obdivuje, s akou láskou sa stará o svoju dcéru. Vtedy jej pripadal ako princ z rozprávky. Muž, ktorý sa nebál ženy s dieťaťom, ktorý videl jej hodnotu a silu. Prijal ju aj s jej minulosťou, s jazvami, ktoré jej zanechal vzťah s Lukášom. Lukáš, otec Niny, zmizol z jej života hneď, ako zistil, že je tehotná. Nechal ju samotnú, vystrašenú a bez peňazí. Musela bojovať, aby sa postavila na nohy. A potom prišiel Martin a všetko sa zmenilo. Ukázal jej, čo znamená byť skutočne milovaná a chránená. Ako sa to mohlo všetko takto pokaziť? Muž pri stole vstal. Ema si myslela, že odchádzajú, no on sa pohol smerom k zadnej časti kaviarne, kde boli toalety. Blondínka zostala sedieť a niečo si zapisovala do notesa. Toto bola jej príležitosť. Srdce jej bilo ako zvon. Musí to urobiť teraz, kým je sám a zaskočený. Nebude mať čas vymyslieť si ďalšie klamstvá. Postavila sa na vratké nohy a pomalým, ale odhodlaným krokom sa vydala za ním. Každý krok bol ako krok do neznáma. Predstavovala si tú scénu. Čo mu povie? Bude kričať? Plakať? Zostane ticho a len sa na neho pozrie s výčitkou v očiach? Nevedela. V hlave mala prázdno, poháňal ju len čistý adrenalín a zúfalá potreba konfrontácie. Keď prechádzala okolo ich stola, letmo pozrela na blondínku. Tá zdvihla zrak a ich pohľady sa na sekundu stretli. V jej očiach nebol triumf ani ľútosť, bol v nich len profesionálny, takmer chladný záujem. To Emu zmiatlo ešte viac. Zastavila ho na chodbičke vedúcej k toaletám. Stál tam, opretý o stenu a hľadel do prázdna. Keď ju zbadal, v jeho očiach sa na okamih objavilo prekvapenie, no hneď ho vystriedal akýsi neurčitý prázdny výraz. Ako by ju videl, ale nespoznával. To ju dorazilo. Ako môže byť taký chladný? Ako sa môže tváriť, že ju nepozná, keď ho prichytila pri čine? Martin? Jej hlas znel slabo a rozochvene. Nenávidela sa za to. Chcela znieť silno a nahnevane. Muž sa zamračil a premeral si ju od hlavy po pety. A potom sa stalo niečo zvláštne. V jeho očiach sa zalesklo pochopenie. Ak by si ju konečne zaradil, ako by si na niečo spomenul. Ale nebol v tom šok prichyteného manžela. Bolo v tom niečo úplne iné. Zmetenosť a možno aj kúsok ľútosti. Martin, môžeš mi prosím vysvetliť, čo sa tu deje? Konečne zo seba dostala celú vetu, hoci jej hlas bol stále slabý. Slzy sa jej drali do očí a ona ich zúfalo potláčala. Muž si povzdychol a prešiel si rukou po tvári. A vtedy si to Ema všimla. Drobnú, starú jazvu nad jeho ľavým spánkom. Martin žiadnu jazvu nemal. A potom si všimla malú, vyblednutú tetovačku na jeho predlaktí, ktorú čiastočne zakrýval rukav trička. Pripomínala nejaký keltský symbol. Jej Martin nemal žiadne tetovanie. Nenávidel ich. Zrazu ju zalial studený pot. Hľadela na muža, ktorý bol dokonalou kópiou jej manžela a predsa ním nebol. Všetky detaily zrazu zapadli na svoje miesto. Cudzie oblečenie, unavený vzhľad, jazva, tetovanie. Kto to pre Boha je? Vy musíte byť Ema, povedal muž tichým, mierne chraplavým hlasom. Úsmev, ktorý sa mu objavil na perách, bol plný rozpakov a smútku. Prepáčte, ja vám nerozumiem. Vykoktala a cúvla o krok dozadu. Zakrútila sa jej hlava a musela sa oprieť o stenu, aby nespadla. Zrazu jej všetko pripadalo ako zlý sen. Surrealistická scéna z filmu, v ktorej hrala hlavnú rolu. Asi je to takto aj lepšie, pokračoval muž. Nevedel som, ako začať, ako vám to všetko povedať. Podal jej ruku. Volám sa Michal. Ema na neho len tupo hľadela. Michal. Kto je Michal? Prečo vyzerá presne ako jej manžel? Myšlienky jej chaoticky preskakovali z jednej na druhú. Je to nejaký jeho príbuzný? Stratený brat?
Ale to je absurdné. Martin bol jedináčik. Jeho rodičia Anna a Pavol ho mali vo vyššom veku a bol pre nich všetkým. Vždy hovorili, že je to ich malý zázrak. Nikdy nespomenuli žiadnych iných súrodencov. Poďte, prosím, sadnite si k nám, povedal Michal a jemne ju chytil za rameno. Viktória vám všetko vysvetlí. Je to naozaj zložitý príbeh. Emma sa nechala mechanicky odviesť k ich stolu. Cítila sa ako bábka, ktorej niekto ovláda pohyby. Blondínka, ktorú predstavil ako Viktóriu, na ňu čakala s pohárom vody. V jej očiach teraz videla súcit. Pani Nováková, je mi ľúto, že sa to dozvedáte takto, povedala profesionálnym, no zároveň empatickým tónom. A potom Viktória začala rozprávať. Jej slová Eme najprv nedávali zmysel, zneli ako úryvky z lacného románu. Hovorila o chudobnej rodine z východného Slovenska, ktorá žila na pokraji spoločnosti na začiatku 90. rokov. O otcovi alkoholikovi a matke, ktorá mala príliš veľa detí a príliš málo prostriedkov na to, aby sa o ne postarala. Keď sa jej mali narodiť dvojičky, chlapci, jej muž v zúfalstve a pod vplyvom alkoholu urobil dohodu. Dohodu s bohatým bezdetným párom z Bratislavy, ktorý zúfalo túžil po dieťati. Ema počúvala a srdce jej bylo čoraz pomalšie. Začínala tušiť, kam tento príbeh smeruje. No jej mysel sa to zdráhala prijať. Bolo to príliš neuveriteľné, príliš kruté. Zrak jej prechádzal z Viktorinej tváre na Michalovu. Na tvár, ktorá bola takmer identická s tvárou muža, s ktorým zdieľala posteľ a život už takmer 10 rokov. Viktória, ktorá bola súkromnou detektívkou, pokračovala v rozprávaní. V pôrodnici, vďaka podplatenému personálu, bolo jedno z dvojčiat oficiálne vyhlásené za mŕtve hneď po narodení. V skutočnosti ho však v tichosti odovzdali novým rodičom. Bohatý pár, ktorý si dieťa kúpil, sa okamžite odsťahoval, predal svoj majetok a začal nový život na druhom konci republiky, aby prerušil všetky väzby a zahladil stopy. Tým párom nebol nikto iný ako Pavol a Anna, Martinovi rodičia. A dieťa, ktoré si odniesli, bol Martin. Jeho brat dvojča, Michal, zostal so svojou biologickou matkou, lenže tá sa o neho a ostatných súrodencov nedokázala postarať. O pár rokov neskôr skončili všetci v detskom domove. Ema lapala po dychu, žalúdok sa jej zvieral v krči. Celý život jej manžela, celý základ ich rodiny bol postavený na obrovskom klamstve a ona o tom nemala ani tušenia. Moja matka mi to povedala na smrteľnej posteli, prerušil ticho Michal. Jeho hlas bol plný potlačovaných emócií. Celý život som vedel, že som z detského domova, ale nikdy mi nepovedala pravdu o mojom bratovi. Až tesne pred smrťou sa jej uľavilo svedomie a všetko mi vyrozprávala. O dohode, o predanom dieťati, o tom, že niekde na svete žije moja druhá polovica. Hľadel na svoje ruky položené na stole. Po jej smrti som vedel, že ho musím nájsť. Nebolo to ľahké. Preto som si najal Viktóriu. Trvalo nám takmer rok, kým sme našli stopu vedúcu k rodine Novákovcov. Zdvihol pohľad a pozrel sa Eme priamo do očí. Nechcel som vám rozbiť rodinu, prisahám. Chcel som len spoznať svojho brata. Posledný mesiac sme tu v Bratislave a zbierali sme dôkazy, aby sme si boli 100% istí. A aby som nabral odvahu osloviť ho. Ema sedela ako obarená. Celá scéna jej pripadala neskutočná. Jej podozrenie z nevery bolo zrazu také smiešne a malicherné v porovnaní s touto obludnou pravdou. Cítila obrovskú úľavu, že ju Martin nepodvádza, no zároveň ju drvila ťarcha tohto odhalenia. Čo to urobí s Martinom, keď zistí, že celý jeho život je lož, že rodičia, ktorých zbožňuje, ho v podstate ukradli? A čo Anna a Pavol? Sú to už starší ľudia, obaja so zdravotnými problémami. Takýto šok by ich mohol zabiť. Všetká zodpovednosť zrazu ležala na nej. Ona bola prvá, ktorá sa to dozvedela. Od nej záviselo, ako sa táto časovaná bomba odpáli. Pozrela sa na Michala a poprvýkrát v ňom nevidela len dvojníka svojho manžela. Videla v ňom človeka s vlastným ťažkým osudom. Človeka, ktorý si prešiel detským domovom, zatiaľ čo jeho brat vyrastal v luxuse a láske. A napriek tomu v jeho očiach nebola nenávisť ani závisť. Bola tam len túžba spoznať svoju rodinu. V mysli sa jej vynorila spomienka na vlastné detstvo, na to, aké to bolo vyrastať bez rodičov. Hoci ju babka milovala nadovšetko, tá prázdnota tam vždy bola. Otázky bez odpovedí. Túžba po poznaní svojich koreňov. Chápala Michala viac, než si on sám dokázal predstaviť. Zhlboka sa nadýchla a pokúsila sa usporiadať si myšlienky. Hnev a šok pomaly ustupovali a nahrádzalo ich odhodlanie. Musí ochrániť svoju rodinu. A jej rodina sa práve nečakane rozrástla. Martin musí vedieť pravdu.
Povedala ticho, no pevne. Ale musíme to urobiť opatrne, hlavne kvôli jeho rodičom. Viktória súhlasne prikývla. Presne to sme si mysleli. Nechceli sme len tak vtrhnúť do vášho života. Preto sme postupovali takto diskrétne. Emma sa trpko usmiala. Diskrétne, až tak, že som si myslela, že môj manžel má milenku. Michal sa začervenal. Prepáčte, naozaj ma to mrzí. Niekedy sme sa stretávali tu, lebo Martin sem občas chodí na pracovné obedy. Dúfal som, že ho náhodou stretnem, aby som videl, aký je. Emma si spomenula na chorého Jakuba doma a na Martina, ktorý sa o neho stará. Predstavila si ho, ako mu dáva lieky, číta mu rozprávku a je pri ňom presne tak, ako sľúbil. Zrazu pocítila obrovskú vlnu lásky a vďačnosti za muža, ktorého mala doma. Za jeho dobrotu, spoľahlivosť a lásku. A zároveň pocítila obrovský súcit s mužom, ktorý sedel oproti nej. S mužom, ktorý mal na to všetko rovnaké právo, no osud to zariadil inak. Pozrela sa na hodinky. Už bolo neskoro. Musela ísť domov, ale nemohla odísť len tak. Dajte mi vaše číslo, povedala Michalovi. Musím si to všetko premyslieť. Musím nájsť spôsob, ako to Martinovi povedať. Ozvem sa vám, sľubujem. Michal jej s vďačným úsmevom podal vizitku. Pracoval ako programátor v Košiciach. Mal ženu a 2 deti, vlastný život, vlastnú rodinu. A predsa mu niečo chýbalo. Chýbal mu jeho brat. Cesta domov električkou bola ako v hmle. Emma hľadela von oknom na ubiehajúce ulice Bratislavy, no nevnímala ich. V hlave si prehrávala celý rozhovor, každé slovo, každý pohľad. Snažila sa spracovať informácie, ktoré sa na ňu zosypali. Jej svokrovci, ktorých mala tak rada, ktorí jej v mnohom nahradili rodičov, spáchali niečo strašné. Kúpili si dieťa. Zničili jednu rodinu, aby si mohli založiť vlastnú. Alebo ju zachránili? Kto vie, aký osud by čakal Martina, keby zostal so svojimi biologickými rodičmi. Možno by skončil rovnako ako Michal v detskom domove. Možno horšie. Bolo to správne? Bolo to zlé? Neexistovala jednoduchá odpoveď. Cítila sa, ako by kráčala po tenkom ľade, ktorý môže kedykoľvek prasknúť. Keď vystúpila na svojej zastávke, vzduch sa jej zdal sviežejší. Rozhodla sa. Nech sa stane čokoľvek. Bude stáť pri Martinovi. Spolu to zvládnu. Vždy všetko zvládli. Keď odomkla dvere bytu, privítalo ju ticho. Vyzula sa a potichu prešla do obývačky. Martin sedel v kresle a na kolenách mu spal malý Jakub. V televízii bežala potichu nejaká rozprávka. Martin mal na tvári unavený, no spokojný výraz. Keď ju zbadal, usmial sa. Ahoj láska, ako bolo v práci? Zašepkal, aby nezobudil syna. Emma prehltla hrču v hrdle. Podišla k nemu a poboskala ho. Potom pohľadila Jakuba po horúcom čele. Už je mu lepšie? Spýtala sa. Áno, teplota klesla, len je veľmi unavený, odpovedal Martin a s láskou sa pozrel na spiaceho syna. V tej chvíli sa Emma takmer rozplakala. Tento obraz dokonalej rodinnej idyly bol taký krehký a ona držala v rukách nástroj, ktorý ho mohol navždy rozbiť, alebo naopak sceliť a posilniť. Musela veriť v tú druhú možnosť. Večer, keď deti zaspali, si sadli spolu na gauč s pohárom vína. Ticho, ktoré medzi nimi zavládlo, bolo iné ako zvyčajne. Emma bola napätá a Martin to vycítil. Deje sa niečo, Emma? Si nejaká nesvoja od chvíle, čo si prišla domov? Spýtal sa a chytil ju za ruku. Jeho dotyk bol upokojujúci, no zároveň jej pripomínal ťarchu tajomstva, ktoré nosila. Vedela, že teraz je ten správny čas, nemôže to odkladať. Martin, musím ti niečo povedať, začala a srdce jej opäť začalo byť rýchlejšie. Je to niečo veľmi dôležité a pravdepodobne to zmení všetko, čo si doteraz myslel o svojom živote a svojej rodine. Martin sa zamračil. V jeho očiach videla zmetenie a obavy. Pustil jej ruku a posadil sa rovno. Hovor, vystrašila si ma. Emma sa zhlboka nadýchla a začala rozprávať o tom, ako ho videla v meste. O svojom podozrení, o sledovaní a potom o stretnutí s Michalom a Viktóriou a o príbehu, ktorý jej vyrozprávali. Martin počúval bez slova. Jeho tvár bola ako kamenná maska. Nedalo sa z nej nič vyčítať. Keď Emma skončila, v miestnosti zavládlo hrobové ticho. Bolo počuť len tlkot hodín na stene. Emma čakala na akúkoľvek reakciu. Krik, plač, obvinenie, že si to vymyslela. Čokoľvek. Ale Martin len nehybne sedel a hľadel do prázdna. Trvalo to celú večnosť. Potom sa pomaly postavil, prešiel k oknu a pozeral sa von na nočné mesto. Stal tam tak dlho, že sa Emma začala báť. Martin, povedz niečo, prosím.
zašepkala. Otočil sa k nej. Jeho tvár bola bledá a v očiach mal výraz, aký u neho nikdy predtým nevidela. Bola v ňom bolesť, šok a neuveriteľné sklamanie. Takže, celý môj život, povedal tichým, zlomeným hlasom. Celý môj život je jedno veľké klamstvo. Tie slová zasiahli Emu ako úder. Presne toho sa obávala. Nasledujúce dni boli najťažšie v ich spoločnom živote. Martin sa uzavrel do seba, hovoril len to najnutnejšie. Chodil do práce, hral sa s deťmi, no jeho smiech bol prázdny a v očiach mal neprítomný výraz. Ema sa ho snažila podporovať, rozprávať sa s ním, no on ju odmietal. Cítil sa zradený, nielen rodičmi, ale aj osudom. V noci nespával, len chodil po byte a premýšľal. Ema vedela, že bojuje so svojimi démonmi, s otázkami, na ktoré neexistuje odpoveď. Kto vlastne je? Kam patrí? Jeho identita, ktorá bola tak pevne zakorenená, sa rozpadla na prach. Raz v noci ho našla sedieť v detskej izbe a pozerať sa na spiace dvojičky. Vždy som si prial mať brata, povedal potichu, keď si k nemu sadla. Ako dieťa som rodičov stále prosil o súrodenca. Vždy mi povedali, že to nejde, že som ich zázrak a musím im stačiť. V jeho hlase bola cítiť stará detská bolesť. Ema mu podala Michalovú vizitku. Zavolaj mu, povedala jemne. Možno ti práve on pomôže nájsť odpovede. Je to tvoj brat, Martin, tvoja krv. Martin dlho hľadel na kúsok papiera vo svojej ruke. Potom prikývol. Na druhý deň Michalovi zavolal. Ich prvý rozhovor bol krátky a rozpačitý. Dohodli sa, že sa stretnú. Sami, bez Emy, bez Viktórie. Len dvaja bratia, ktorých osud na takmer 40 rokov rozdelil. Martin odchádzal na stretnutie bledý a napätý. Ema ho objala pri dverách. Všetko bude v poriadku, zašepkala mu. Ale sama si tým nebola istá. Toto stretnutie mohlo všetko napraviť, alebo naopak všetko ešte zhoršiť. Zostávalo jej len čakať a dúfať. Čakala celé popoludne. Chodila po byte ako lev v klietke. Snažila sa zamestnať upratovaním, varením, no myšlienkami bola stále s ním. Čo sa deje? Ako to prebieha? Nájdu si k sebe cestu? Keď sa Martin večer vrátil, bol iný, unavený, ale v jeho očiach bola nová iskra. Nebola to radosť, skôr akési tiché porozumenie. Sadol si za stôl a dlho mlčal. Potom sa na Emu pozrel a prvýkrát po niekoľkých dňoch sa naozaj usmial. Je neuveriteľné, aký sme si podobní, povedal. A zároveň úplne iný. Má rovnaký smiech a rovnaké gesto, keď je nervózny. Rozprával jej o Michalovom živote, o jeho rodine, práci, o spomienkach na detský domov. Hovoril o tom bez hnevu, skôr s akousi zvláštnou zmesou smútku a fascinácie. Ukázal mi fotky našej biologickej matky, povedal a pri tom slove zaváhal. A našich súrodencov. Mám ešte 2 sestry a ďalšieho brata. Pre Emu to bol ďalší šok. Martinova rodina bola zrazu obrovská. Bol to celý klan ľudí, o ktorých existencii nemali ani tušenia. Musím sa porozprávať s rodičmi, povedal Martin na konci večera. Jeho hlas bol pevný a odhodlaný. Musia mi povedať pravdu, svoju verziu pravdy. Ema vedela, že konfrontácia je nevyhnutná a bude to najbolestivejšia časť celého príbehu. Na druhý deň, cez víkend, išli spolu za Anou a Pavlom. Bývali v krásnej vile v lukratívnej štvrti Koliba s výhľadom na celú Bratislavu. Dom, ktorý bol pre Emu vždy symbolom tepla a rodinného šťastia, jej teraz pripadal chladný a cudzí. Svokrovci ich privítali s otvorenou náručou ako vždy. Anna napiekla Martinov obľúbený jablkový koláč. Ema sa cítila ako zradkyňa. Sedeli v obývačke pri krbe a predstierali normálnosť, až kým Martin konečne neprerušil ticho. Mami, oci, musíme sa o niečom porozprávať, povedal a jeho hlas sa triasol. Našiel som svojho brata, svoje dvojča. Reakcia bola okamžitá a zdrvujúca. Anna sa rozplakala a Pavol zbledol tak, že sa Ema bála, že dostane infarkt. Ich tváre odrážali strach, hanbu a 10 ročia skrývanú vinu. Spočiatku sa snažili zapierať, ale keď Martin spomenul Michalovo meno a detaily, ktoré mu brat povedal, zosypali sa, plakali a prosili o odpustenie. Rozprávali svoj príbeh. O rokoch zúfalstva a neúspešných pokusov otehotnieť, o bolesti a prázdnote, ktorú cítili. O tom, ako sa im ponuka od zúfalého otca zdala ako odpoveď na ich modlitby. My sme ťa nechceli ukradnúť, synček, vzlikala Anna. My sme ťa len tak strašne chceli ľúbiť. Báli sme sa, že keby si sa dozvedel pravdu, stratili by sme ťa.
Pavol, vždy taký silný a sebavedomý muž, sedel v kresle ako hromádka nešťastia. Bola to najväčšia chyba a zároveň najlepšia vec v mojom živote, povedal ticho. Dal som ti všetko, čo som mohol, ale viem, že som ti vzal to najdôležitejšie, tvoje korene. Bol to dlhý a bolestivý rozhovor, plný slz, výčitiek, ale aj odpustenia. Martin nekričal, len počúval a snažil sa pochopiť. Snažil sa pochopiť zúfalstvo bezdetného páru a zároveň bolesť matky, ktorej povedali, že jej dieťa zomrelo. Na konci dňa nebolo nič vyriešené, no niečo sa zlomilo. Múr klamstiev, ktorý stál medzi nimi 40 rokov, sa konečne zrútil. Cesta k uzdraveniu bude dlhá a trnistá, ale prvý krok bol urobený. Keď odchádzali, Martin objal svojich rodičov. Bolo to neisté, opatrné objatie, no predsa len objatie. Emma vedela, že nech sa stane čokoľvek, Martin ich neopustí. Boli to jediní rodičia, ktorých poznal a milovali ho bezpodmienečne, hoci ich láska bola postavená na lži. Keď sedeli v aute a vracali sa domov, Martin chytil Emu za ruku. Ďakujem, povedal jednoducho, že si stála pri mne. Bez teba by som to nezvládol. O týždeň neskôr sa konalo stretnutie, ktoré sa ešte nedávno zdalo nemožné. V dome Novákovcov sa zišli všetci. Martin, Ema a ich deti. Anna a Pavol, nervózny a plný obáv. A Michal so svojou ženou a deťmi, ktorí pricestovali z Košíc. Atmosféra bola spočiatku napätá. Dva svety, ktoré nemohli byť odlišnejšie, sa stretli v jednej obývačke. No potom sa stalo niečo zázračné. Deti. Martinovi a Michalovi synovia, ktorí boli takmer v rovnakom veku, si okamžite padli do oka a začali sa spolu hrať s autíčkami. Zlomili ľady. Anna trasúcimi sa rukami ponúkla Michalovej žene koláč a Pavol, tichý a pokorný, sa pozeral na svojich dvoch synov, ktorí stáli vedľa seba pri okne a rozprávali sa. Boli ako zrkadlový obraz. V tej chvíli sa v jeho očiach zaleskli slzy. Neboli to slzy viny, ale slzy dojatia a možno aj úľavy. Rodina, hoci zlomená a poskladaná z úlomkov lží a tajomstiev, začala nachádzať nový spoločný tvar. Emma stála v rohu a pozorovala tú scénu. Cítila obrovskú únavu, ale aj hlboký pokoj. Jej svet sa v priebehu niekoľkých týždňov otriasol v základoch, no nezrútil sa. Naopak, stal sa väčším, zložitejším, ale aj bohatším. Už nebola len manželkou, matkou a nevestou. Stala sa spojivom medzi dvoma odlišnými svetmi. Medzi minulosťou a prítomnosťou. Pozrela sa na Martina, ktorý sa smial na niečom, čo mu hovoril jeho brat. Ten smiech bol po dlhom čase opäť úprimný a slobodný. Vedela, že ich čaká ešte veľa práce. Budovanie nových vzťahov, liečenie starých rán, hľadanie novej rovnováhy. Ale už sa nebála, pretože zistila, že pravda, akokoľvek je bolestivá, má obrovskú silu. Silu oslobodiť. A že rodina nie je len o krvi a génoch. Je o láske, odpustení a rozhodnutí byť spolu. Nech sa deje čokoľvek. A jej rodina bola práve teraz silnejšia ako kedykoľvek predtým. O niekoľko mesiacov neskôr sedeli všetci spolu na veľkej záhradnej oslave. Michalovi súrodenci, o ktorých existencii Martin donedávna nevedel, prišli tiež. Bol to chaos plný smiechu, detského kriku a rozhovorov. Emma sledovala Martina, ako sa rozpráva so svojou biologickou sestrou a smeje sa. Už v ňom nevidela zlomeného muža, ale človeka, ktorý našiel sám seba, ktorý prijal všetky časti svojho života, tie pekné aj tie bolestivé, a spojil ich do jedného celku. Anna a Pavol sedeli na lavičke a s dojatím sledovali tú obrovskú, hlučnú rodinu, ktorú nechtiac stvorili svojim dávnym rozhodnutím. V ich tvárach už nebola len vina, ale aj akási tichá vďačnosť. Osud im dal lekciu, no nezobral im lásku ich syna. Emma si uvedomila, že každý príbeh má mnoho strán a žiadna pravda nie je čierno-biela. Život je zložitý a plný nečakaných zvratov. A niekedy aj tie najväčšie klamstvá môžu viesť k nečakanému šťastiu. Príbeh Martina a Michala sa stal legendou v ich novej veľkej rodine. Príbehom o dvoch bratoch, ktorých rozdelil osud a spojila pravda. Emma často premýšľala o tom, čo by sa stalo, keby v ten deň neuvidela na ulici muža, ktorý sa podobal na jej manžela. Žili by ďalej vo svojej sladkej nevedomosti? Možno áno, ale prišli by o toľko veľa. Prišli by o poznanie, že rodinné putá sú silnejšie ako akékoľvek tajomstvo, že odpustenie je možné a že láska dokáže prekonať aj tie najhlbšie priepasti. Niekedy stačí jeden okamih, jedno zlé podozrenie, aby sa spustila lavína, ktorá odhalí pravdu. A hoci tá lavína môže byť zničujúca, na jej konci môže čakať nový začiatok. Pre Emu a jej rodinu to bol začiatok novej, oveľa pravdivejšej kapitoly ich spoločného života.
kapitoly napísanej bolesťou, no spečatenej nádejou a láskou. A to bolo to jediné, na čom naozaj záležalo. Emma sa vrátila myšlienkami k tomu dňu v kaviarni, k pocitu zrady a strachu, ktorý ju takmer ochromil. Dnes, s odstupom času, sa na to pozerala inak. Už to nebola trauma, ale kľúčový moment jej života. Moment, ktorý otestoval silu jej vzťahu, jej schopnosť odpúšťať a jej odvahu čeliť pravde. Zistila, že je silnejšia, než si kedy myslela, a že jej láska k Martinovi nie je postavená na ilúzii dokonalosti, ale na ochote stať pri sebe aj v tých najťažších chvíľach. Pozrela na svojho manžela, ktorý práve zdvihol malú neterku na plecia a točil sa s ňou do kruhu. Jeho tvár žiarila šťastím. Bolo to iné šťastie ako predtým. Bolo hlbšie, vedomejšie. Bolo to šťastie človeka, ktorý pozná svoju minulosť a nebojí sa svojej budúcnosti, pretože vie, že v nej nie je sám. Má svoju starú rodinu, svoju novú rodinu a predovšetkým ju, svoju Emu, ktorá ho sledovala, aby odhalila jeho najväčšie tajomstvo a nakoniec mu pomohla nájsť jeho skutočné ja. A tak sa podozrenie z nevery premenilo na neuveriteľný príbeh o stretnutí dvoch stratených bratov. Klamstvo, ktoré malo zostať navždy pochované, vyplávalo na povrch a paradoxne, namiesto toho, aby rodinu zničilo, ju posilnilo a rozšírilo o nových členov. Emma, ktorá sa bála, že stratí svojho manžela, mu pomohla nájsť oveľa viac, jeho vlastnú identitu a korene. Tento príbeh nám ukazuje, že aj tie najtemnejšie tajomstvá môžu nakoniec priniesť svetlo a že sila rodinných pút a odpustenia dokáže prekonať aj tie najväčšie prekážky. Ďakujeme, že ste si vypočuli tento príbeh až do konca. Ak sa vám páčil, nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber a zanechať komentár pod videom. Vaša podpora pre nás znamená veľmi veľa. A na záver otázka pre vás. Myslíte si, že by ste dokázali odpustiť takúto obrovskú lož svojim najbližším?